Sláva Isusu Christu. Určite každý jeden z nás zažil nejaký ten náročný deň, kedy sa na nás valil problém za problémom a kedy sa jednoducho všetko kazilo. A raz, po takom jednom náročnom dni, keď som bola úplne vyčerpaná a bola som smutná z toho všetkého, čo sa stalo, tak som nastúpila do vlaku, vzala som si telefón a otvorila som si aplikáciu Biblia. V tom čase som začínala čítať knihu Žalmov, takže som si otvorila Žalmy a bol to konkrétne 18. Žalm. A tam stálo: Milujem ťa, Pane, moja sila, Pane, opora moja, útočište moje, osloboditeľ môj. Bože môj, moja pomoc, Tebe dôverujem, Ty si môj štít, sila moje spásy a môj ochranca. A to boli pre mňa veľké slova povzbudenia, pretože som si uvedomila, že v ten deň, aj napriek tomu, aký bol strašný, Pán pri mne stal. On stal pri mne a pri každom jednom mojom probléme mi pomáhal. A keď prídu aj horšie dni a oveľa náročnejšie skúšky, Pán bude mi dávať silu, pretože On je moja sila. On bude pri mne stať, bude mi pomáhať a možno keď budem aj smutná z toho, On je moje útočište. A preto by som chcela pozvať k tomu, aby ste dôverovali svojmu Bohu. Aby ste nespravili rovnakú chybu ako ja v ten deň, že som zabudla, že Pán pri mne stojí a On mi pomáha. A preto dôverujte svojmu Bohu a nezabúdajte na jednu vec, že nie je problém, ktorý by sme so svojím Bohom nevyriešili.